Takže vítajte u mojom videu. No, už som toho nenatáčal, no, lebo sa mi už nestilo. Ale teraz idem hrať niečo iné, lebo chcem už konečne natáčať svoju obľúbenú sériu Mario. A ideme hrať túto hru Super Mario Bros. Nie je to prvá Mario hra, ale je to prvá Super Mario hra. Takže prvá Mario hra bol Donkey Kong. A volal sa Jumpman, že skakací človek. No a tejto hre je, že ideme, že Bowser vzal princeznu, boskyňu, a Mario ide zachrániť ju cez niekoľko prekážok, 8 sviet a tak. No, takže táto séria bude taká krátka, takých 9 videí, takže môžeme ísť na to. Každý to pozná túto hru, to je proste klasika. A 1985 táto vyšla. A to je taká skratka, také potubie pod zemi a sú také peniažky. To je taká skratka, ale ja vám ukážem normálnou cestou, ako ísť. A nemôžem ísť naspäť, no to je také divné. Ale ja pôjdem inak. Ja pôjdem normálnou cestou. Pretože toto je séria. Ja tam 9 alebo 10 videí o tejto hry. 10 čas nie, lebo to je príliš veľa pri tejto krátkej hry. Ale na čo už. Gumba, Koopa, Kojtačka, Gumba vyzerá ako humno, alebo hryb. To sú Bowserovi príslušníci. Tak. A tú hru hrám na Nintendo Switch, Nintendo prepínač. Nehrám to na tej starej, lebo tu sa dalo, že z Nintendo Switch Online tu sa dajú hrať takej starej. No a sme na konci levela a keď chcete mať 500 je najviac, tak musíte takto držať Bčko a potom stlačiť Ačko. No ja som mal 2000 S. Ale je na vec 500 a niekedy sa dá dať aj o množstvo, že ja som nič nespravil, iba Mario išiel sám. Bola taká krátka animácia a toto je uloženie iba. Kvetina. Toto je kvetina, ktorá strieľa ohnivé gule. Aj no tak. Tak ja si nechám takto. A Donkey Kong vyšiel 1981. To bola prvá Mario hra. A 1985, takže o 4. A tu som prvýkrát videl, že je tu hviezda.
klasika. A tu sa dá tiež ísť po Tobia, ale to nie je až taká skratka, to je iba tak. Všetko to neobjútete. Tak. Ja som kúkal, že youtuberi dali 8 videí od tejto hry, alebo menej, lebo v tejto hre sú 8 svet a ja chcem viac, lebo ja mám rád série, ktoré sú také tak. No, takže tu keď pôjdeme hore, to je taká skratka. To sú 3 potrubia, ktoré ťa dajú do sveta 2., 3., 4. Ale ja pôjdem normálnou cestou. Takže naspäť. A tu je ešte taká chyba, že takto musíte, a ja to fakt neviem, ako to urobiť. To fakt ťažké. Som tiež kúkal a ja... Ja som tu dal... No a teraz vidíte. -1 svet. Neviem, ako sa mi to podarilo. Prvýkrát. To je taký vodný level. A že keď budete na konci levela, tak stále pôjdete do stále budete pokračovať. To je také špiniacké. No. Počkať. Chcem vám ukázať, že to je pravda. Že stále sa to bude opakovať. To nekonečná. Ale fakt sa mi to prvýkrát podarilo. Konečne. To bolo ťažké urobiť, ale teraz to bolo... No. Dobre. Počkaj, kde je koniec? Nemôže byť taký... No už sme tu. A pozrite sa. A zase sme tu. To je taký špeciálny level, no, ktorý som ja nevedel. Takže ja sa naspäť a... No. Takže pôjdeme normálnou cestou. A to je rastlina, tak... No musíte držať Bčko a Ačko a vidíte 5000. Dobre, dneska tam 3 levely. No a ideme na posledné tejto sérii, tejto časti, v tomto dieli. Ja som kúkal aj video o tejto hre, to je vlastne taká klasika, ale ja som to nikdy nehral, lebo to je na starej konzole, prvej Mario konzole. Nintendo zábavný systém sa to volá po slovensky. Aha. A ja som sa ako odrazil, keď... Kliknačka bola až tam a... tak to je nič. Nie nič. Divné. Na čo potom kliknačku pôjdem takto. Tak. A hral to môj brat a on bol fakt zlý v tejto hre. No, nie až tak, ale... Tak. Tak. Neviem kedy dať ohnostvo jej. Fakt neviem. A teraz... A to je... Vidíte, teraz je ten obrovský hrad. Ale... V ďalšom dieli budeme pokračovať v tomto hrade, takže majte sa, ďakujem, že ste pozreli, ak sa vám páčilo video, takže nezabudnite dať palec hore, dajte opäť, ak ste tu noví a majte sa, čau.